Tak vás zdravím z ostrova Nisiros. Vystúpili sme práve pri highlighte tohto ostrova, sopečný kráter Stefanos, ktorý vám o chvíľočku ukážem. Smrdí tu sírov a škoda, že to neviem preniesť do videa, ale pozerajte sami. Samozrejme vám priblížim všetko zo spodu. Ideme sa pozrieť na vlastné oči zblízka, ako to tam dole vyzerá. Tu vidíte všetko pozostatky tejto sopečnej činnosti. To žlté je všetko sírneho pôvodu. Vyvreniny, magma, ktorá sa tu niekedy valila. Andrzej. Tak sme došli na dno krátera sopečného. Ako sa vám tu páči? Horúco. Tanička, ako sa ti páči? Celkom dobre, ale tu veľmi teplo a cítiť tu také vajca, alebo syr, či čo to je. Kážené vajíčka. Čo ešte? Ako sa ti tu páči? Dobre. Sírny kráter. Toto všetko sú zlučenie síry, ale tam nás už nechcú pustiť. Takto. Ten dym nie je zo založeného ohňa, ale vychádza z útrob krátera. Toto žlté veci sú to kryštály. Toľko ku kráteru a presúvame sa ďalej pozrieť krásy ostrova. Je tu ešte čo vidieť.